Dobré ráno, milí priatelia, vítajte pri Eurovýhre. Ja som tu s vami opäť, ako vidíte, a opäť som si priniesla jednu hru, takže pozrime sa na ňu, pozrime sa na to, aká hra to je, akú hru tu máme dnes ráno pripravenú. Telefónne číselko tam vidíte, už tu vidíme aj hru, takže perfektné, naozaj. Vidíme tú hru, priatelia. Aká tu bude hra? No, budeme hľadať rozdiel. Budeme hľadať jeden rozdiel medzi týmito dvomi obrázkami. Ja vám garantujem vám na úvod hneď 100 eur. Tak 100 eur za jeden rozdiel. Ja veľmi rada by som bola, keby mi ho niekto povedal čo najrýchlejšie, aby sme mohli predísť takýmto rôznym zvukom. 0900 712 812. Máme rýchle prepojovanie, čiže pokiaľ tu chcete byť, tak aj teraz tu môžete byť. Ja tu na vás čakám. Hľadáme jeden rozdiel. Hľadáme jeden rozdiel, priatelia. Pozrite sa pozorne na tie dva obrázky. Pozorne sa na to pozrite, pretože ja vám garantujem 100 eur. Naozaj 100 eur za jeden jediný rozdiel, ktorý mi tam nájdete. Takže sa o to pokúste. Pokúste sa o to. Je to veľmi dôležité. Viem, že je veľmi skoro ráno, viem, že mnohí z vás možno nie sú hore, ale tí, ktorí sú, tak majú obrovskú výhodu, pretože tí ostatní naozaj ešte spia. Tí ostatní ešte spia, to znamená, že vy máte obrovskú šancu, vy máte naozaj veľkú šancu získať tieto peniaze práve pre seba. No 900 712 812. Koho tu budem počuť? Koho tu budem mať? To bude môjim prvým volajúcim. Kto bude mojim prvým volajúcim, priatelia? Rýchlo mi zatelefonujte. No, už stačilo? Vidím, že dnes tu máme kopec srandy, napriek tomu, že ide naozaj o veľa peňazí. Pokúste sa povedať mi ten jeden rozdiel, predsa skúsiť sa sústrediť na túto hru. Skúste sa na ňu sústrediť aj vy, pretože tieto peniažky môžu byť vaše. No 900 712 812. Zdržujem sa hlasovania. No, priatelia, rozmýšľajme. Pozorne sledujme obidve tie obrázky. Skúsme to sledovať. Jeden rozdiel. Už sme dobré? Už je dobré? No, tak verím tomu, že už teraz budem tam, kde som. Že už nikam nebudem posunutá.
0900 712 812. Priatelia, rýchlo mi zatelefonujte. Skúste ma vyslobodiť. Skúste ma zachrániť. Niekto by ma mohol naozaj zachrániť, priatelia. Takže pozrite sa na tie dva obrázky. Porovnajte si ten jeden s tým druhým. Poďte vyhrať 100 eur. Teraz sme začali, priatelia, ja tu stále nikoho nemám. Potrebujem tu počuť váš hlas. Potrebujem tu počuť váš hlas práve v tejto chvíli. Je to, ja si myslím, že neviem, či úplne jednoduchá hra, aj keď hľadáme iba jeden rozdiel, mohla by som od vás chcieť napríklad aj 3 rozdiely, ale nechcem. Úplne mi stačí ten jeden. Lenže skúste to. Skúste to, priatelia. Poďme na to. Čakám prvého volajúceho. Čakám práve na vás, priatelia. Zobuďte sa, skúste sa prebrať, skúste otvoriť oči. Keď máte televízor v spálni, tak to máte veľmi pohodlné, naozaj veľmi pohodlnú prácu, pretože môžete ležať v posteli a môžete zároveň zarábať peniaze. Zároveň môžete zarobiť krásnych, garantovaných 100 eur. Týchto 100 eur môže byť vašich už čoskoro. Možno už aj v tejto sekunde by mohli byť vaše, ale najprv potrebujem počuť váš hlas. Najprv potrebujem počuť vás tu v tomto štúdiu. To je jediná cesta. To je jediná cesta, ako si zarobiť tieto peniaze veľmi ľahko a veľmi rýchlo. Skúste to. Je to rýchly zárobok. Od tohto rýchlejší naozaj neviem si ani predstaviť. Neviem, či taký vôbec poznáme. Takže to skúste. Teraz je vaša šanca. Toto je vaša šanca a verím tomu, že sa jej chopíte. 2 obrázky. Je tam jeden rozdiel. Takže naozaj minimálny počet rozdielov som vám dala, len minimum chcem od vás. A ja si myslím, že vám nedávam až tak málo peňazí. Myslím si, že 100 eur je krásny peniaz. Môže to byť napríklad pätina vašej výplaty, alebo možno u niektorých je to iba štvrtina. To znamená, že aspoň ten týždeň pracujete za tieto peniaze. Týždeň musíte chodiť do práce, aby ste toľko peniazí zarobili. Takže zaujímalo by ma, či už sa našiel medzi vami niekto, kto to vie. Kto mi ten jeden rozdiel našiel. Jeden jediný, nič viac. Toto by ste mohli zvládnuť. Napriek tomu, že ste možno ešte veľmi unavení, že ste ešte taký nie celkom prebudení. Ako kto? No, 900, 712, 812. Pokúste sa o to.
Táto hra je jedna z tých jednoduchších, to znamená, že pokiaľ sa vám nechce riešiť nejaké ťažké hry, pokiaľ sa vám nechce počítať, pokiaľ sa vám nechce hľadať nejaké mestá, tak toto je niečo pre vás. Toto je niečo práve pre vás, pretože rýchlo zarobíte peniaze, rýchlo mi odpoviete a potom už môžete si robiť naozaj čo len chcete, môžete kľudne spať ďalej alebo sa venovať niečomu, čomu ste sa pôvodne venovať chceli. Máme sobotu ráno, to znamená, že vy určite ste doma. Možno len teraz ste prišli z mesta, možno len teraz ste sa dostali domov. Je to možné, že len teraz sa vám podarilo sa domov domotať. Ale ako? S prázdnymi vreckami určite ste niečo minuli vonku. Možno to bolo práve takýchto 100 eur, možno to bolo ešte oveľa viac. Ale myslím si, že 100 eur to bolo určite. Teda aspoň pokiaľ bývate vo väčšom meste, tak pochybujem o tom, že by sa vám podarilo minúť menej. No ale teraz ja vám dávam možnosť si tieto peniaze zarobiť naspäť, získať si ich naspäť behom chvíľky. A tá chvíľa je teraz. Tá chvíľa je teraz. Teraz vás tu chcem počuť. Eur za jeden jediný rozdiel. Porozmýšľajme nad tým. Dajme si kávu, otvorme oči a nájdime tam ten jeden rozdiel. Kto je už hore? Kto sa nám už zobudil? Vstávajte! Teraz musíte vstať, pretože neskôr môže byť už neskoro. Kým vám ja ponúkam peniaze, dovtedy musíte byť pri zmysloch, dovtedy musíte mať tie oči otvorené. Nie kvôli mne. Nie, vôbec nie. Kvôli vám. Kvôli vám samotným. Kvôli vašim peniazom, kvôli vašej peňaženke, kvôli tomu, čo si potom všetko môžete kúpiť za tieto peniaze. Možno si len zaplatíte nejaký účet. Zaplatíte si elektrinu. Pokúpite kopec potravín pre vašu domácnosť. Pokiaľ žijete sám, sama, tak si kúpite niečo pre seba. Vy sa rozhodnete. Vy sa naozaj rozhodnete, že ako to bude. Kam tieto peniažky investujete, čo si za ne kúpite. Ale najprv ich musíte vyhrať. Najprv ich samozrejme musíte pre seba nejako získať. A viete veľmi dobre, že k tejto výhre vedie iba jedna jediná cesta, a to cez mňa. Čiže cez telefónne číslo, ktoré vidíte na televíznej obrazovke. Stačí ho vytočiť. Stačí ho naozaj len vyťukať a vy tu môžete byť so mnou. Ja vás tu môžem počuť už čoskoro. Hľadáme jeden jediný rozdiel. Nechce sa mi veriť, že ešte stále ste sa neprebrali. Pretože keby ste boli hore, tak som presvedčená o tom, že už teraz by mi tu zvonil telefón. Už teraz by som tu mala niekoho z vás. Kto to skúsi? Kto to vyskúša? Hľadáme jeden jediný rozdiel. Nič viac. Garantovaných 100 eur. Budú vaše? Budú tieto peniaze vaše, zoberiete si ich. Ja vám ich dám. Poďte si po ne. Čakajú tu na vás. Ja tu na vás čakám.
Len jedna odpoveď. Jedna odpoveď a všetko bude vaše. Predstavte si, koľko by ste museli pracovať, koľko hodín by ste museli byť v práci na to, aby ste zarobili tieto peniažky. Strašne veľa. Kopec času by ste premrhali. Kopec času by vám odišlo zo života. Takže teraz neľutujte tých pár sekúnd, lebo tých pár sekúnd vás naozaj nezabije. A čo vás nezabije, to vás posilní. Teraz je tá správna chvíľa. Teraz je ten vhodný čas. Čakám tu na vás. Verím, že sa zobúdzate pomaličky, ale isto všetci, pretože ja tu potrebujem mať nejakého diváka, potrebujem tu mať nejakého hráča, nejakého šikovného hráča, alebo nejakú šikovnú hráčku, samozrejme. Niekoho, kto mi bude vedieť povedať ten jeden rozdiel. Takže sa posnažme, naozaj sa posnažme. Ten obrázok nie je až taký komplikovaný, nie je tam až tak veľa tých detailov, aby ste to nedokázali nájsť. Určite to nájdete, len treba trošku snahy. Treba sa trošku naozaj posnažiť a verím tomu, že správna odpoveď tu čoskoro zaznie, tu v tomto štúdiu. Jeden rozdiel. Kto mi ho skúsi prezradiť? Čakám tu na výherca. Výherca. Jedna jediná odpoveď a 100 eur je vašich. Jedna jediná, priatelia. Naozaj vás musím o to žiadať. Naozaj vám to musím toľkokrát pripomínať. Naozaj nikto nás nesleduje. Vôbec nikto. Ja som presvedčená o tom, že keby nás niekto sledoval, tak ja už by som týchto 100 eur nemala v ruke. Ja už by som tieto peniaze mala dávno rozdané. Tak dokedy mám ešte čakať? Dokedy mám čakať na to, že mi zatelefonujete, že zodvihnete ten telefón, veď ho máte po ruke. Ja si myslím, že je tam niekde okolo vás. Každý máme mobilné telefóny. Každý jeden vie zatelefonovať. Hneď teraz. 0900 712 812. Zvedavá naozaj, dokedy to bude trvať. Dokedy budeme musieť čakať. Ja samozrejme nemám veľa času a nebudem môcť čakať príliš dlho. Takže toto si uvedomte a ak máte naozaj vážny záujem o tieto peniažky, tak si po ne prídete. Prídete si po ne a budú vaše. Všetky dám vám. Nebudete sa s nikým deliť, nebudete nikomu z toho dávať žiaden podiel. Toto je vaša šanca. Vaša šanca, priatelia. Skúste ju využiť. Skúste sa jej chopiť. Toto je tu pre vás, nie pre mňa. Hra je tu takisto pre vás. Ja s ňou mám len toľko spoločné, že vám ju musím vysvetliť. Chcem, aby ste videli, že táto hra je jednoduchá. Teda myslím si aspoň ja.
Neviem, čo si o tom myslíte vy, ale podľa mňa by sme sa mali posnažiť. Podľa mňa by sme sa mali posnažiť a skúsiť tam nájsť ten jeden rozdiel. Pretože naozaj jeden rozdiel nie je veľa, 2 rozdiely, to by už bolo trošku ťažšie. No a keby som chcela od vás 3 rozdiely, tak to už ani nehovorím, lebo to, podľa mňa, to by sme tu boli asi až do zajtra, čiže do ďalšej relácie. A nemyslím si, že by ste chceli, aby som toľko trpela. Lebo to by bolo bez spánku, bez všetkého, non-stop. Vy by ste to takisto nezvládli. Garantovaných 100 eur. Kto obľúbuje tieto hry, kto rád hľadá rozdiely, tak toto je práve hra pre neho ako stvorená. Čiže možno vy ste ten, kto má tieto hry rád. No, toto je vaša hra. Tak treba sa zahrať. Treba sa zapojiť do nej. Ja tu mám ešte kopec hier pripravených pre vás, ako isto viete. Toto nie je jediná hra, ktorú mám. Budeme tu mať samozrejme ešte aj niečo iné, že čo to bude, to vám zatiaľ samozrejme neprezradím, ale dozvieme sa to neskôr. Čiže pokiaľ ste veľmi zvedaví, tak vám môžem povedať, že čím skôr dohráme túto hru, tým skôr budeme vedieť, aká je tá ďalšia hra. Tak vidíte. Potrebujem tu počuť prvého výhercu a potom ďalšieho a ďalšieho. To znamená, že čím viac výhercov počas tejto eurovýhry, tým budem spokojnejšia ja a tým budete spokojnejší aj vy. Takže kto sa už zobudil? Kto už vstal? Kto vstával ráno 3:30 ako ja? Kto vstával aspoň o 5:00? Kto vstal aspoň teraz? Skôr či neskôr tu budeme musieť počuť správnu odpoveď. Budeme tu musieť počuť niekoho, kto to naozaj vie, kto to tam našiel, kto je ochotný mi to povedať a kto má veľký záujem získať 100 eur. Garantovaná výhra. Toto by vám malo stačiť. Naozaj táto výhra si myslím, že je postačujúca na to, aby ste sa rozhodli správne. Aby ste sa rozhodli zapojiť sa. Je to už len a len na vás. Teraz je to vo vašich rukách. Čím skôr to budete, tým lepšie aj pre vás. Môžete vyhrať nie len jednu výhru, môžete vyhrať tých výhier 6, koľko len chcete. V závislosti od toho, koľko tu bude hier a nakoľko budete rýchli. Nakoľko sa budete snažiť. Musíte sa snažiť, priatelia, zo všetkých síl. Ja viem, že je ráno, viem, že sa vám nechce. By sa chcelo všakže. Ale musíte sa premôcť, pretože keď to vyhráte, keď tu budete, tak vy potom môžete prespať napríklad aj celý deň, pokiaľ by sa vám chcelo, bez akýchkoľvek problémov. Nikto by vám nemohol nadávať, pretože vy už zarobené máte. A kto zarobil, ten kľudne môže spať. Môže spať aj pokojne. Samozrejme, pokiaľ to zarobil tak, ako mal. 0900 712 812. Čakám tu na vás. Kde je ten rozdiel? Kto mi ho našiel? Kto mi ho nájde? Priatelia, zobudíme sa. Zase bez kohúta nám to ide ťažko, že neviete sa dostať von z tej postele, neviete z nej vyliesť. Vylezte, nemusíte nikam loziť. Telefón máte určite po ruke, pretože buď zvyknete mať nastavený budík, možno teraz ste ho nemali, alebo možno aj áno, alebo jednoducho len chcete vedieť, koľko je hodín a ten telefón vám to hneď oznámi, takže nepoužívate žiadne iné hodiny. Vychádzam do seba. Tak dúfam, že aj vy to tak máte.
Garantovaných 100 eur. Čaká na vás. Nájdite mi jeden rozdiel, priatelia. Tých peňazí je tu strašne veľa a ja by som bola veľmi rada, keby som ich mohla rozdať niekomu. Pozrite sa, len tu hore je 500 eur, tu vnútri je ešte ďalších, to je 1500. 3000, 3800. No je toho dosť. 4000 eur určite mám pripravených a to všetko preto, lebo ich chcem rozdať. Chcela by som, no začíname na týchto 100 eurách, lenže pokiaľ si tých 100 eur nikto nemieni zobrať, tak samozrejme to bude veľmi ťažké pre nás. Ja neviem, minulý víkend si sa tak snažili. Minulý víkend vám to išlo naozaj veľmi dobre. Čo sa s vami deje teraz? Nemôžete byť raz lepší, raz horší. Buď budete vždy dobrý, najlepší, alebo budete stále najhorší. Tak sa rozhodnite, do ktorej skupiny sa chcete zaradiť. A podľa toho konajte. S ktorou skupinou sa vy uspokojíte? Kde budete spokojní, kde sa budete cítiť ako doma. To vy musíte vedieť. Vy to musíte vedieť, že do ktorej skupiny by ste sa radili. (0900 712 812). Stále tu čakám na svojho výhercu. Stále tu čakám na prvého volajúceho, pretože som presvedčená, že ten prvý volajúci už to bude vedieť. Ten prvý volajúci bude vedieť jeden rozdiel. Ja mu dám týchto 100 eur a môžeme pokračovať ďalej. Takéto je to jednoduché. Mali by sme vás trošku zobudiť, ale čo ja zmôžem? Čo ja tu zmôžem? Nedokážem urobiť nič viac. Neviem, čo by vám pomohlo k tomu, aby ste sa prebrali. Kto už má ten jeden rozdiel? Kto je pripravený mi ho povedať? Potrebujem tu od vás niečo počuť. Naozaj tu potrebujem niečo počuť. Nemôžeme to takto nechať. Nemôžeme takto ťahať čas. Kopec času už odišlo z našej relácie. No dosť, naozaj dosť. Takže už tu naozaj chcem mať niekoho. Chcem tu mať nejakého hráča, nejakú hráčku, niekoho, kto už je hore, kto sa zobudil. Priatelia, veď sa spamätajte. Hráme o peniaze, nehráme o žiadne bobulky. Toto je vážna vec. Nemôžete si nechať už takúto šancu. To sa nedá, priatelia. 100 eur za jeden telefonát. Za pár sekúnd len zodvihnete telefón a už vás tu budem počuť. Už tu budete so mnou v štúdiu. Stále nič. Stále vám to nedošlo. Stále vám nedošlo to, že toto musíte využiť. Pretože táto šanca sa nemusí opakovať. Táto šanca tu už nemusí byť, dokonca ani nebude, lebo bude tu ešte nejaký čas, budem veriť a dúfať, že niekoho tu budeme počuť, ale pokiaľ nie, tak budem veľmi sklamaná. Budem naozaj veľmi sklamaná.
Kto sa o to pokusí, priatelia? Preberte sa, to tu naozaj chcem už konečne mať. Jeden rozdiel. Kde by to mohlo byť? Veď si porovnajte ten jeden obrázok s tým druhým. Skúste si to porovnať a verím tomu, že tá správna odpoveď bude čoskoro na svete. Čoskoro mi ju niekto z vás povie. Buďte rýchli ako vietor, ako výchor. Pretože niekto vás môže predbehnúť. Povedala som síce, že možno mnohí spia, teda určite mnohí spia, ale predsa len pomaličky sa zobúdzajú, pomaličky sa všetci začínajú prebúdzať do nového dňa a teda aj zapínať televízor. Možno sa niekto rozhodne, že tých 100 eur si zoberie. Zatiaľ, čo vy iba rozmýšľate, alebo teda neviete sa rozhodnúť, či áno, alebo nie. Tak možno ten dotyčný teraz sa rozhodol, že tie peniaze budú jeho. Možno teraz sa rozhodol, že tieto peniažky si on zoberie a teda vám ich vyfúkne. Toto by ste chceli, toto je ten váš životný cieľ, toto je to, čo ste chceli dosiahnuť v sobotu ráno, aby niekto vám zobral peniaze, aby niekto vám odniesol týchto 100 eur. Ukradol vám ich. Ako nám dnes ukradli žehličku. Garantovaných 100 eur. Myslím si, že už sú mnohí hore. Myslím si, že už mnohí sledujú. Čo je veľmi dobré, čo je naozaj veľmi dobré, lebo aspoň sa necítim taká osamelá, aspoň cítim, že ste tu. Potrebujem vás to ale počuť. Potrebujem vás počuť v tomto štúdiu, inak to nejde. Inak tie peniaze si asi zoberiem ja domov, alebo naozaj neviem. Ja už niečo vymyslím, kam ich investujem. Keď vy neviete motivovať sami seba, ja za to nemôžem. Ja naozaj neviem, čo mám ešte urobiť pre vás. Toto je všetko. Dala som vám hru jednoduchú. Mohla som vám dať takú hru, že by ste odpadli. Že by ste to riešili strašne dlho. Alebo že by vás to jednoducho len potrápilo. No ale toto by vás trápiť nemuselo. Teda trápiť by vás to malo, ale nie je to zložitá hra. Nie je to taká hra, ktorú by sme tu mali riešiť 2 hodiny samozrejme. Takže veľmi dúfam, že ani nebudeme, že sa tomuto vyhneme. Jeden jediný rozdiel. Pokúste sa o to. Ja vám garantujem 100 eur. Tie peniaze budú vaše len vtedy, keď si po ne prídete. Ja vám ich domov zaniesť nemôžem. Lebo to by už bol naozaj príliš veľký luxus, ktorý si vy nemôžete dovoliť, nakoľko nič nerobíte preto. Nič nerobíte. Keby som aspoň videla, že telefonujete, keby som aspoň videla, že sa snažíte, že naozaj tá snaha tam je, tak nepoviem. Tak by som s tým dokonca aj súhlasila, ale museli by ste mi povedať, kam tie peniaze mám poslať. Takže najprv mi skúste zatelefonovať a odpovedať mi správne. Skúste mi správne odpovedať. Toto mňa veľmi zaujíma teraz.
Len jeden rozdiel. To je to, čo potrebujem od vás počuť. Nič viac. Všetko ostatné si môžete nechať pre seba. Pokiaľ sa s tým chcete podeliť, tak hneď vám môžete sa aj podeliť. My si vypočujeme. Vidím, že produkcia úplne nerieši. Mohla by som, ja by som chcela pre vás niečo vymyslieť, aby to bolo trošku možno zaujímavejšie, pretože neviem, či sa vám táto hra nepáči, alebo či je to všeobecne také nezaujímavé. Takže preto ja by som vymyslela niečo, lenže sama som na to málo. Sama som na to málo. Takže musíte to zvládnuť aj takto. Ak to zvládnete, budem rada. Myslím si, že to zvládnete takto. Nepoviem, že sa to nedá, lebo je to úloha veľmi jednoduchá, riešiteľná. Dá sa to naozaj, ten jeden rozdiel sa dá nájsť veľmi rýchlo, pokiaľ to chcete, pokiaľ sa sústredíte, pokiaľ, neviem, si umiete oči nejakou studenou vodou, tak určite vás to preberie. Nie vlážnou, dajte si rovno studenú a potom budete vidieť možno aj to, čo ste nechceli. Priatelia, poďme na to. Čakám tu na výhercu. Čakám na prvého volajúceho. Prvý volajúci tu ešte stále nebol. Toľko času mi prešlo, toľko času ubehlo z relácie, ešte stále nikto. Stále nikto. Myslíte to vážne? To nemyslíte vážne. Minulý týždeň ste boli naozaj perfektní. Teraz ste nejaký zaspatý. Som zvedavá, ako to bude budúci týždeň, budúci víkend, lebo tu budem s vami opäť. Celý týždeň, celý víkend. Garantovaných 100 eur. Naozaj nikto nemá záľusk na tieto peniaze. Nikto nechce získať takýchto 100 eur za pár sekúnd. Úplne vás to nechá chladnými. 100 eur. Vás. Veď možno o takýchto peniazoch snívate, možno sa vám snívalo o tom, že ste vyhrali v lotérii alebo v niečom podobnom. A teraz, keď máte tú šancu, keď vám tie peniaze ukazujú, keď tu reálne sú, tak vy to v podstate nepriamo odmietate. Verím tomu, že aspoň niekto už je hore. Verím tomu, že aspoň niekto z vás sa už prebudil. Kto sa zobudil? Kto už je hore? Kto už si včera prečítal? Ja som si prečítala včera už. Krásne. 712 812. Priatelia, preberte sa, lebo vám vojdem do izby cez váš televízor. Keby som mohla, tak hneď to urobím a to by bolo čo. Jeden jediný rozdiel. Máme tam len dva obrázky. Niekde sa tam nachádza. Ja sa pýtam, že kde? Respektíve, aký je to ten rozdiel? Pretože keď tu máme takú hru, kde hľadáme rozdielne obrázky, tak vtedy tam potrebujem vedieť naozaj iba to miesto,
Kde sa ten rozdiel nachádza? Tuto chcem počuť, aký je ten rozdiel. Čo je tam vlastne iné na tom jednom obrázku? €100. Garantované peniažky. Strašne pomalá hudba, strašne ma to frustruje. Vidíte, človek nemôže pracovať v normálnych podmienok, musí sa prispôsobovať. Takto sa samozrejme, že nezobudíte. Takto samozrejme, že vás to bude uspávať. No to je úplne logické. Ale hovorte to niekomu. To je ako hrách o stenu hádať. Nikoho to nezaujíma. Peniaze by sme rozdávali, to by sme chceli, výhercov by sme chceli, ale nič preto neurobíme. To je skoro ako vy. Vy by ste tiež tie peniaze chceli, ale nič preto neurobíte. Viď teraz, pozrite sa na to. Takže ako? Ako ste sa rozhodli? Ja tu potrebujem mať nejakého výhercu, priatelia. Potrebujem vás tu počuť. Chcem tu niekoho mať. Priatelia. 100 eur rozdávam. Je to tak málo. Mohla by som vám dať aj menej. Pretože táto hra je jednoduchá. Myslím si, že už táto výhra 100 eur už je naozaj príliš možno vysoká. Až príliš vysoká, takže určite žiadne navýšenie odo mňa nečakajte, pretože toto je až 100 eur za pár sekúnd v sobotu ráno. A je jedno, či o 5:30 alebo o 5:00 alebo no neskôr radšej nie, ale tieto peniažky si odneste, priatelia, odneste si. Každý, kto sa rozhodol, že sa nezapojí, alebo kto sa zapojiť nemôže, tak nech sa pekne naraňajkuje, poriadne. A tí, ktorí sa rozhodli, že tie peniažky si odnesú a že z toho si budú nakupovať potraviny, oblečenie, ja neviem čo, tak tých potrebujem tu mať. Ale možno ste len jediný, kto nás sleduje, možno len vy viete aj ten rozdiel, možno len vy ste ho našli. Keď to tak je, tak sem s tým rozdielom, poďte mi ho sem povedať, ja ho tu potrebujem počuť teraz. Potrebujem tu počuť váš hlas. Váš hlas, ktorý mi bude znieť v ušiach ešte. Možno som tu len pre jedného diváka. Stačí, priatelia. Pretože stačí, ak mi ten jeden zatelefonuje a odnesie si týchto 100 eur. Stačí, ak jeden z vás tu bude. Nikto iný tu nemusí byť. Lenže vidíte, keďže nikto sa nehlási, tak tým divákom musíte byť vy. Pokúste sa o to. Ten jeden rozdiel podľa mňa ste už našli, podľa mňa ho už máte. Máte? Má už niekto pre mňa jeden rozdiel, ktorý by mi chcel povedať? Má už niekto takú odpoveď, ktorá bude správna, za ktorú dostane garantovaných 100 eur? Nie je to nič ťažké, ja som vám naschvál nedala žiadnu ťažkú úlohu dnes ráno, pretože som vedela, že ťažkú úlohu sa vám nebude chcieť riešiť. Ťažkú úlohu jednoducho prehliadnete, pretože samozrejme, komu by sa chcelo robiť niečo náročné hneď potom, ako vstane.
teda psychicky. ...0900 712 812. Čakám tu na vás, priatelia. Vidíte, že už sa neviem dočkať. Vidíte, že už som úplne z toho nešťastná, že som tu celkom sama. Jeden rozdiel. Len jeden rozdiel hľadáme. Kde ste všetci? Každý ma tu dnes opustil. Dnes som tu úplne sama. Takže ja riadím aj túto hru. Dokonca by som vám mohol dať aj viac peňazí, lebo nikto si to dnes nevšimne. Krásny. Kto si ich odnesie? Kto si ich zoberie? Ja vám ich teraz ponúkam. Ja veľmi dúfam, že nájde sa medzi vami aspoň jeden. Aspoň jeden taký, kto mi bude vedieť povedať jeden rozdiel medzi týmito dvomi obrázkami. Aký je tam rozdiel? Ťažko sa. Naozaj veľmi ťažko. Ide to z vás ako z chlpatej deky. Čiže nijak. Nijak. Ani len po troške. Keby aspoň po troške to išlo, tak by som povedala, že dobre. Ale som sklamaná. Som veľmi sklamaná. Veľmi chcem ísť do uzavretého priestoru. Tam aspoň nebudem sama. Jedna správna odpoveď. To je všetko, čo od vás čakám. To je všetko, čo mi musíte povedať. Ja vám hneď odovzdám 100 eur. Nemusíte sa ničoho báť, že by som vám z toho chcela uchmatnúť čo i len euro, pretože tentokrát to výnimočne neurobím a môžete si naozaj celý tento peniaz nechať. Celých 100 eur bude vaše. Ale teraz vás už naozaj potrebujem počuť. Čakám tu na prvého volajúceho. Stále. Priatelia, pozrite sa. Polovica relácie je preč. Ja tu stojím len tak. Ja tu som len tak zbytočne. Priatelia, ja som sa zobudila tak skoro ráno kvôli tomu, aby som tu čakala. Naozaj kvôli tomu. Myslíte to vážne? Viem, že vám na tom absolútne nezáleží, či som sa zobudila, alebo som sa nezobudila, alebo kedy. Viem, že vám záleží len na peniazoch. Ako chcete. Ako chcete, lenže ako chcete tie peniaze získať, ako si ich chcete odniesť, keď preto nič nie ste ochotní spraviť. Keď preto nič nespravíte. Veď stačí tak málo. Stačí mi nájsť ten jeden rozdiel a už to bude všetko vaše. Všetky tieto peniaze budú vaše, ja vám ich dám, ja vám ich odovzdám. Nie je to málo peňazí, práve naopak. Je to veľký peniaz, je to veľká suma.
rozhodol sa už niekto, že tu bude predsa len. Alebo budeme čakať. No nebudeme čakať, lebo nechcem ďalej zbytočne naťahovať čas. Buď mi to poviete, alebo mi to nepoviete. Tieto dve možnosti existujú. Ak ste sa zobudili, tak pravdepodobne nad tým aspoň trošku rozmýšľate. Aspoň raz ste sa na tieto obrázky pozreli a povedali ste si, že no, predsa len skúsim to tam nájsť. Skúsim sa na to lepšie pozrieť, pretože ak sa na to lepšie pozriem, je možné, že tam ten rozdiel nájdem a keď už som ho našiel, tak aspoň raz to vyskúšam, aspoň raz zodvihnem ten telefón, lebo nič za to nedám, aj tak v podstate nič nemôžem stratiť. Stratiť nemôžete nikdy nič. Vždy môžete len získať. Teda samozrejme, pokiaľ by ste neinvestovali nejaké milióny do niečoho, tak tam už je to riziko straty. Ale teraz investujete váš čas. Váš čas. To je všetko. Myslím si, že toľko času máte toho času oveľa viac. Keď máte celý víkend voľný, tak tých pár sekúnd vás nezabije, pokiaľ ich obetujete. Pár sekúnd, dobre počujete, nič viac od vás nechcem. Včera som dúfala, že dnes naozaj budem mať samých dobrých hráčov. Že naozaj budem mať samých šikovných divákov, ktorí sa budú zapájať. Dokonca takmer sa mi o tom aj snívalo. Nakoniec sa mi ale snívalo o niečom. Nakoniec sa mi snívalo o tom, na niekoho čakala doma a nakoniec som sa dočkala. Môže to platiť aj pri tejto hre. Môže to platiť aj tu, že ja keď budem čakať, tak nakoniec sa dočkám. Nakoniec predsa len to bude ten z vás, kto vie ten rozdiel, kto ho tam našiel. Ja neviem, ale možno to je. Dokonca ja budem veľmi dúfať, pretože bežne pri každej relácii, ktorú robím, toho výhercu mám, dočkám sa ho, príde ku mne a zoberie si peniaze. Takže preto nechcem, aby ani táto relácia bola výnimkou. Chcete navýšenie? Chcete navýšenie, priatelia? Chcete mať viacej peniažkov? Dobre. 150 eur sme vám teraz ponúkli, priatelia. €50 za jeden rozdiel. Jeden jediný rozdiel, priatelia, tak predsa len moje modlitby boli vypočuté a predsa len nie som tu až tak úplne sama. Napokon sa niekto ozval a súhlasil so mnou, že predsa len tých 150 eur si zaslúžite. Ak budete vedieť správne odpovedať, ak budete vedieť jeden rozdiel. Toto by ste mali vedieť. 150 eur a treba, aby ste zatelefonovali teraz. Teraz vás tu chcem počuť.
niekoho z vás. Váš hlas, vašu odpoveď, váš rozdiel. A potom si zoberiete vaše peniaze, vašich 150 eur, ktoré tu mám pripravené. Už teraz vidíte. Takže už sme trošku navýšili garantovanú výhru. Teraz si myslím, že by ste mali aj vy trošku sa poponáhľať. Mali by ste trošku dupnúť na plyn. Pokúste sa o to. Nie je to nič zložité. Je to jednoduchá hra. Skúste to. Musíme to zvládnuť. Nemôžeme pri jednej hre stráviť celý deň, celú reláciu. Cítim sa ako na rannej omši. Som z toho hlava zamotala. (900 712 812). Čakám tu na vás na tomto telefónnom čísle, priatelia. Na tomto čísle. Ja vás tu teraz chcem počuť. Zbytočne už naozaj neťahajme ten čas. Dokedy ešte? Dokedy? €150. 150 eur za jeden rozdiel. Jeden jediný rozdiel. Nikto ho nevie. Nikto nevie ten rozdiel. Nikto ho nenašiel. Na púšte som bol včera. Bola som odosielať, bola som prijímať. Lepo neprídem. 150 eur. Držím v ruke. Takto sa veru domov naozaj nikdy nedostanem, keď vy budete takýto. Keď vám to bude trvať celú večnosť. Strašne dlho, priatelia, čakám na jedného jediného volajúceho. Ja viem, že ten prvý, kto mi zavolá, bude vedieť správnu odpoveď. Ja to viem, ja to cítim. Aj preto, lebo táto hra je jednoduchá, čiže to znamená, že vy by ste to mali vedieť, aj keď vás obudím o polnoci, nie že ráno o 5. alebo o 6. Ak ma budete ďalej takto naťahovať. Tak vôbec sa tomu nepoteším, vôbec nebudem rada. Ja by som bola rada len vtedy, keby tu niekto konečne bol. Veď nič nemusíte počítať, nič. Ani počítať nemusíte, ani mestá hľadať, nemusíte ovládať geografiu, nemusíte ovládať matematiku. Čo ešte? Nič nemusíte. Musíte mať len dobrý zrak, to je všetko. Dobrý zrak a výhra je vaša. Musíte mať zmysel pre detail. Že pokiaľ ste, čo ja viem, poriadku milovný, určite ho máte. Pokiaľ ste bordelári, tak asi vám to nič nehovorí, že čo je to zmysel pre detail. 150 eur.
Čakám tu na vás. Asi ste všetci veľmi unavení. Asi ste všetci včera slávili Valentína. Asi ste mali dlhú noc. Ja chápem, ale koľko peňazí vám odišlo počas tej noci? Koľko? Možno takýchto 150 eur. Prečo by ste mali o tieto peniaze prísť? Prečo si ich nezískate naspäť? Vyhrajte ich naspäť, veď sú vaše. Sú vaše, príďte si po ne, zoberte si ich odo mňa. Ja vám tieto peniaze teraz ponúkam, v tejto chvíli tie peniažky naozaj reálne vám núkam, dávam, sú vaše, poďte si pre ne, priatelia, sem do štúdia. Sem ku mne, ja vám viac neviem poradiť, ja vám vlastne neviem vôbec pomôcť, pretože to je taká jednoduchá hra, že keby som vám pomohla, tak neviem. Tak tú 100 by som si musela nechať a tých 50 by ste vyhrali vy. A to vám už nestačí, to si už poviete, že to sa mi neoplatí, to radšej nejdem skúsiť. No. Idete to skúsiť, lebo celá výhra bude vaša, bez mojej pomoci, ja vám neporadím. Vy si to sami musíte zariadiť, musíte si to vybaviť, aby ste to vedeli, aby ste tam mali správnu odpoveď, keď mi zatelefonujete. Jedno jediné číslo, ktoré funguje teraz, na ktoré môžete teraz telefonovať, je 0900 712 812, to vidíte. Takže to je to jediné telefónne číselko. Ak mi naň teraz zatelefonujete, ak tu teraz budete, toto je celé vaše. Toto vám garantujem. Celé tieto peniažky, všetky tieto peniaze budú vaše. Stále nič. To je tyrania. Otrokárstvo. Som otrokom svojich divákov. Lebo od vás závisí všetko. Od vašej činnosti alebo nečinnosti. Ako vám to mám ešte povedať? Začnem sa rozprávať s niekým iným, pokiaľ vy ma nebudete počúvať. Začnem sa rozprávať s niekým, kto ma bude chcieť počúvať, kto ma bude veľmi rád počúvať, veľmi rád sledovať. A keď mu poviem, že nech zavolá, tak zavolá. Jeden rozdiel, priatelia. Jeden jediný rozdiel. Pri tejto hudbe. Music. Čakám na výhercu, priatelia. Čakám na výhercu. Čakám na jedného z vás, na niekoho, kto už má správnu odpoveď pre mňa. Skúste sa motivovať, skúste motivovať sami seba. Ja som vám
myslím, dala dosť peňazí, motivovala som vás až, pretože 150 eur je strašne veľa, strašne veľká výhra na túto hru, ale predsa len nejako ste ma, nie že presvedčili, sama som sa dopracovala k takému presvedčeniu, že predsa len mali by ste takéto peniažky vyhrať už len preto, že tak zavčasu ráno ste sa zobudili. Minimálne preto, že ste sa prebudili, že ste sa prebrali, že sa chystáte snažiť. Ja verím tomu, že sa naozaj snažiť budete. Ešte stále tomu verím, ešte stále tomu dávam veľkú nádej, veľkú šancu. No, ale teraz, keď ste sa už motivovali, keď už presne viete, čo si kúpite za týchto 150 eur, tak je na čase, aby ste si tie peniažky zobrali, je na čase, aby ste tie peniaze vyhrali. Ja tu nemôžem čakať príliš dlho. Nemôžem tu čakať. Ja tu chcem mať výhercu. Kto bude mojím výhercom dnešným ranným? Kto sa bude môcť pochváliť tým, že v sobotu ráno získal 150 eur? Chystáte sa večer niekam von? No prosím, tak máte o dôvod viac, aby ste začali rozmýšľať, aby ste začali telefonovať. A tam sa môžete pochváliť vašim priateľom, že čo sa vám podarilo. A verte mi, že vám budú závidieť. Možno vám povedia, že ja by som to nerobil. Ale v kútiku duše, vo svojom vnútri vás budú preklínať, pretože vám budú závidieť, že ste vyhrali tých 150 eur. Nech sú to kamaráti akýkoľvek. Však uvidíte. Uvidíte. Raz na to prídete. 0900 712 812, stačí vám jeden telefonát. Len jeden jediný telefonát a vy tu budete so mnou. Vy budete hrať o 150 eur. Len jeden rozdiel. Porovnajte si tie dva obrázky, pozrite si každý detail, začnite, ja neviem, niekde buď hore začnete, alebo dole začnete. V niektorej časti toho obrázku by ste rozhodne mali začať. A môže sa stať takisto, že keď sa pozriete na tie dva obrázky, tak hneď vám padne do oka ten rozdiel. Nie je to vylúčené. Stáva sa to, niekedy sa to stane aj mne, ale teraz toto nie je moja hra, táto hra nie je o mne. Táto hra je o vás. O vašich schopnostiach, o vašej šikovnosti. Je to vaša hra. Nakoľko tieto peniažky sú vaše, týchto 150 eur je takisto vaši. Čakám na svojho výhercu. Kto mi skúsi zatelefonovať? Skúste to. Čo za to dáte? Skúste to, priatelia. Teraz alebo nikdy. Nechcem tu dlhšie čakať. Nebaví ma to bez výhercu. Nebaví ma to. Poviem vám úprimne. Keď tu nemám výhercu, tak som z toho úplne znechutená. Aj keď ja stále verím, ja dovtedy budem veriť, kým táto hra to nezmizne. Ale aj tak. Prečo sa nemôžeme usmievať? Prečo nemôžeme byť šťastní? Aspoň trošku. Jeden telefonát. Všetko môže zmeniť. Všetko. Vašu finančnú situáciu, váš pohľad na svet, vašu tvár. Možno sa vám rozžiari, možno naozaj začnete na ten svet usmievať, pretože si poviete, že mám šťastie. Poviete si, že keď mám šťastie v tomto, možno mám šťastie aj v niečom inom. A potom sa zmení celý váš život, pretože tomu začnete veriť. A to úplne stačí na to, aby to naozaj tak bolo. Viem, o čom hovorím. Verte mi. 150 eur, ak vyhráte, to môže byť len začiatok. Len začiatok vášho šťastného života.
A viem, že vy to chcete. Viem, že to chce mnoho ľudí, no mnoho ľudí ešte o takomto čase spí. A preto vy máte obrovskú výhodu oproti tým ostatným. Vy ste totiž to už hore. Vy už sledujete, z jakého dôvodu ste sa už zobudili. A teraz je ten čas. Teraz je ten správny čas na to, aby ste mi zatelefonovali, aby nastala tá zmena, ktorá má prísť. Možno vy už veľmi potrebujete, možno už dávno ste takú zmenu chceli, ale nejako neprichádzala. Všetko má svoj čas. Všetko má svoj čas a všetko, čo má prísť, to príde, na to nezabúdajte. Ale keď to tu vidíte, že tá príležitosť sa vám naskytla, tak sa musíte chopiť. Musíte si ju zobrať. Je to vaša šanca, vaša, priatelia. Možno nás sleduje naozaj len jeden divák. Možno ste ním vy. Ak ste to vy, tak to máte extrémne jednoduché. Máte dvere otvorené až do korána. Dokonca vás niečo vťahuje dnu a vy stále odolávate, pretože ešte neviete, čo sa nachádza vo vnútri. Keby ste to vedeli, tak pravdepodobne by ste už boli vnútri. Sice to vidíte, ale neviete tomu uveriť. Nechce sa vám tomu veriť, pretože ste to nikdy nezažili. Tak poďte. Poďte donútra. Skúste to. Uvidíte, aké to je. Stačí len skúsiť, za pokus nič nedáte. €150. Možno už na ceste práve k vám. Tak idete to skúsiť? Poďte. Ja tu na vás čakám. Len jeden telefonát. 0900 712 812. Nič iné nemusíte robiť. Len telefonovať. Každý by chcel niečo iné. Vy by ste chceli možno nemať pôžičku, iný by možno nechcel mať úver, alebo teda nejakú hypotéku, tretí by nechcel, alebo chcel mať nové topánky, iné ma nenapadlo. Takže naozaj každý má to svoje, za čo by teda mal bojovať. Je to naozaj jedno, úplne jedno, čo to je. Môže to byť úplná drobnosť, môže to byť niečo veľké, môže to pre neho znamenať všetko na svete. Treba za to bojovať. Preto vám ponúkam 150 €. Je to vaše rozhodnutie, ale ja vám chcem len ukázať, že ktoré z tých rozhodnutí, ktoré by ste mohli priniesť, alebo teda je správne. Nie kvôli mne. Viete veľmi dobre, že mne by to mohlo byť jedno. Mne by mohlo byť jedno, či vy máte o 150 € viac alebo menej. Ale predsa len nie je. Predsa len tie peniaze rozdávať chcem, som na to zvyknutá, baví ma to. Ale nechcem ich tu držať len tak v ruke, lebo toto ma zožiera, toto ma naozaj dokáže ubiť. €150. Čakám tu na svojho výhercu. Čakám tu na výhercu. Koho tu budem počuť? Je to na vás.
Vy sa rozhodnite. Ale rozhodnite sa čo najskôr, pretože čas sa nám kráti. Čas nám uteká, ani si to neviete predstaviť ako. Takže dajte si na raňajky niečo chutné, ale popri tom už rozmýšľajte. Taký tvárok s jogurtom. Premýšľaj si. Jeden rozdiel hľadáme, priatelia, jeden jediný. Ak mi ten jeden rozdiel poviete, ja vám zaplatím 150 eur. Ak by ste ten jeden rozdiel povedali niekomu inému, tak by ste dostali figu. Zaplatím vám za jeden rozdiel. Teraz vás tu potrebujem počuť. Nemôžeme dlhšie čakať. Koľkokrát vám to mám ešte hovoriť? Teraz sa rozhodnite. To rozhodnutie by ste mali priniesť čo najskôr. No. $150 eur. Stále v mojich rukách. Stále sú tie peniaze u mňa. Stále sa odtiaľ to nepohli. Začínali sme síce na 100 eurách a ja som vám to navýšila časom na 150 eur. Stále mám dojem, že vám to nestačí, ale ja vám to zvyšovať nebudem. Takže ak ste si doteraz mysleli, že ja vám to ešte zvýšim, tak teraz sa vzdajte tejto myšlienky. 150 eur za jeden rozdiel je už aj tak strašne veľa. Pretože toto ste mali vedieť aj za 50 eur. Aj keď toľko som vám ani neponúkala, pretože som to považovala za takú výhru, pre ktorú by ste sa, neviem, možno niekomu by sa nechcelo. Ale za 150 eur, sa vám nechce. To mi nehovorte, ani zo srandy. Pretože vás niekto vysmeje. – 900 712 812. Pokúsme sa o to. Pokúsme sa, priatelia. Teraz je ten vhodný čas. Teraz je tá správna chvíľa na to, aby sme telefonovali. Ja vás tu teraz potrebujem počuť. Hoci kedy, hoci ktorú minútu, sekundu tu môžete byť. Ide mi len o toho výhercu. Len o toho jedného výhercu. Ak tu budem počuť správnu odpoveď, tak my sa môžeme presunúť ďalej na ďalšiu hru. My môžeme ísť kľudne potom ďalej. Ale už poďme. Už sa pohníme z tohto jedného miesta, lebo zatiaľ sme tu ako prikovaní. Jeden jediný rozdiel. Len 2 obrázky. Teraz ma tak napadá, že my koľkokrát hľadáme rozdiely.
Koľkokrát od vás chcem, aby ste našli rozdiely medzi dvomi obrázkami. Respektíve nie, že dvomi, ale medzi obrázkami, ktorých býva aj 72. To bolo zatiaľ maximum, ktoré sme mali, ale zvykli sme mať 72 obrázkov, medzi ktorými hľadáme rozdiel. Teraz od vás chcem jeden rozdiel medzi dvomi obrázkami. Dvomi. To je strašne veľký rozdiel. Okrem toho sme zvykli mať 16 obrázkov, zvykli sme mať 25 obrázkov, zvykli sme mať 50 obrázkov. Takže naozaj je to rôzne. Niektoré hry sú jednoduchšie tým pádom, niektoré sú ťažšie, niektoré sú veľmi ťažké a niektoré sú tak veľmi jednoduché, ako napríklad je táto. Verím tomu, že to zvládnete. Verím tomu, že to spolu zvládneme. Čakám tu na výhercu. Čakám tu práve na vás. €50 je free. Len jedna odpoveď a to všetko môže byť vaše. Už teraz hovoríme o vašich peniazoch. Už v tejto chvíli to nie sú viac moje peniaze. Sú to iba vaše. Berme to tak. Pretože vlastne je to pravda. Patria tomu, kto teraz už vie správnu odpoveď. Kto už teraz by mi vedel povedať, kde sa ten rozdiel nachádza. A verím tomu, že ten, kto to má, že mi to aj povie. Že mi aj zatelefonuje a oznámi mi konečne, kde sa ten jeden rozdiel nachádza, aby som tomu dotyčnému mohla odovzdať týchto 150 €. Nie je to nič ťažké. Stále tá istá hudba. Vidím to tak, že dnes to nebude žiadna sláva. Ja za to nemôžem. Kto za to môže? Kto za to môže? Šťastie aj vy. Z časti aj vy za to môžete. Lebo keď ste už hore, keď vidíte, keď sledujete Eurovýhru, tak by vám malo byť jasné, že niečo sa tu deje, že táto Eurovýhra to nie je relácia, ktorú stačí len sledovať. Nie, táto relácia je tu pre divákov, čiže pre vás. A to znamená, že vy ju takisto tvoríte, takisto ste tvorcami tohto programu, preto sa zapájate, preto sa treba snažiť, treba vyhrávať peniažky, treba hrať hry, ktoré tu máme pripravené. Buďte aj vy súčasťou Eurovýhry, buďte súčasťou. Môžem vás tu počuť, budem tu počuť váš hlas. Jedna odpoveď mi stačí od vás, jeden rozdiel mi od vás stačí, nič viac od vás požadovať ďalej nebudem. Ak sa nehambíte, môžete mi povedať vaše meno. Ak sa zaň hambíte, tak mi ho nemusíte povedať.
0900 712 812. Tak neviem, teda či sa dočkám niekoho, neviem, či si robíte srandu, alebo či naozaj toto nikto nevie, alebo či niekto, teda všetci spia, lebo vyzerá to tak, že všetci spia a ten, kto by aj chcel zavolať, ten nemôže. Takýto je život. Ja to ale nevzdávam. Ja to ale stále nevzdávam. Stále verím a dúfam. Budem veriť až do konca. Až do úplného konca. Tieto peniažky musia odtiaľto odísť. Tieto peniaze si niekto musí zobrať. Hľadáme jeden rozdiel. Čo spravím s týmito peniazmi? Čo s nimi spravím? Nestačí, že neviem, čo s týmito, ešte aj s týmito mám teraz problém. Je tu viac ako 4 000. 150 eur. Priatelia, poďte na to. Už sa neviem dočkať. Už sa neviem dočkať. Ešte 7, 8, 9, 10, 11. €150. 150 eur za jeden rozdiel. Ja tu musím niekoho počuť, ja tu potrebujem počuť jedného z vás. Jedného diváka, jedného diváčku, niekoho, kto to už má. Niekoho, kto mi ten rozdiel už našiel. Ktorý jeden rozdiel hľadáme? Musíte to zvládnuť, musíte! Nudím sa, pochodujem, by som najradšej vyskočila z kože. Najradšej by som vyskočila. Viem, že by som vás mohla zabávať, ale k tomu ste potrební aj vy. Musíte spolupracovať, musíte nejako so mnou spolupracovať. Nedá sa len tak nečinne sa prizerať. Už mnohí sú hore. Mnohí sledujú. Mnohí pozerajú a rozmýšľajú, že čo to tu môže byť? Čo za obrázky to sú? Kde by mohol byť ten jeden rozdiel? A niektorí sa na to pozrú a povedia si, že veď ten rozdiel je tam. Prečo to nikto nepovie? A prečo to nepoviete vy? No,
Slovensko. Zobuďte sa. Nesmiete byť takí. Nesmiete. Stačilo. €150 je stále fré. Nebudem vám dávať viacej peniažkov, som sa rozhodla, že toto je moja posledná ponuka, takže buď ju príjmete, alebo ju odmietnite, ale niečo rozhodne spravte, pretože takto neviem, na čom som, a pokiaľ niekto nevie, na čom je, tak rozhodne nemá chuť do ničoho. No. Ja mám chuť rozdávať peniaze. Ale komu? Stále neviem komu. Zamrznem tu. Priatelia, mám veľmi zlú správu pre vás. Máme posledné minúty tejto relácie. Posledné minúty. Je tu minus 50 stupňov. Predsa napriek tomu sa snažím sa tie peniaze dostať k vám do vašej peňaženky. Pretože to je moje poslanie. To je to najdôležitejšie, čo teraz musím urobiť, čo teraz musím dokázať. Vy mi dokážte, že viete správnu odpoveď. To je jediné, čo musíte spraviť. To, že to viete, to o tom vôbec nepochybujem. Myslím si, že tá správna odpoveď pre vás nie je žiaden problém. Že nie je pre vás žiaden problém nájsť ten jeden rozdiel. Jeden jediný. Keby ich tam bolo viacej, tak to by som nepovedala. To by už samozrejme bolo náročnejšie, potrebovali by ste na to viacej času. Ale keďže už prešlo kopec času, tak si myslím, že vy ste to vedeli. Vy to viete, máme posledné minúty, priatelia, posledné minúty. A potom sa vrhneme na čo? Na písanie. Však. Tú kávu ste si mali rozhodne dať. Dúfam, že ju aspoň teraz popíjate najneskôr. Potom si dáte raňajky. Pokiaľ si musíte dať raňajky, lebo inak odpadnete, tak si ich dajte a pre mňa, za mňa mi aj liaskajte do ucha. Len mi správne odpovedzte. Len mi ten jeden rozdiel povedzte. To je všetko, čo od vás chcem. Jeden rozdiel. Jeden jediný rozdiel. Máme posledné minútky, priatelia. Ja tu na vás čakám. Celá relácia je veľmi pokojná, veľmi... Neviem to ani pomenovať. Teda viem, ale nechcem byť taká priama. Posledné minútky. Čakám tu na výhercu. Kto bude môjim výhercom? Kto bude môjim dnešným výhercom, priateľa? Dnes ráno, v sobotu ráno máte šancu získať 150 €. A ja sa pýtam, že kto bude tým výhercom? Aká je správna odpoveď?
Kde sa nachádza ten jeden rozdiel? Toto by ste predsa mali vedieť. Ak máte dobrý zrak, to vám nesmie chýbať, lebo zrak musíte mať dokonalý na to, aby ste videli rozdiel medzi dvomi obrázkami, pretože naozaj ten rozdiel môže byť kdekoľvek. Ktorýkoľvek detail to môže byť. Ktorýkoľvek detail. Takže. A von. Posledné minútky. No. Jedna správna odpoveď. Jedna správna odpoveď. Jeden jediný rozdiel. Nič viac. To je všetko. To je všetko, priatelia. 0900 712 812. Stále si myslím, že vy nemáte doma telefón. Stále si myslím, že vám asi chýba niečo, z čoho by ste telefonovali, pretože ak by vám to nechýbalo, tak by ste tu už určite boli. Či sa mýlim? Neboli? Buďte tu. Skúste tu byť. Čakám na vás. Jeden rozdiel. Toto je vaša šanca. Sledujete, vidíte, priatelia, spamätajte sa. Ja budem musieť o chvíľočku ukončiť túto reláciu. A potom čo? Potom čo? Kto vám dá túto príležitosť? Kto vám dá takúto istú alebo aspoň podobnú šancu? Presne tak. Nikto iný vám nedá. Nikto iný. Keby ste išli po ulici a niekto by vás zastavil s dvomi obrazmi, opýtal by sa, kde je tam rozdiel. Vy by ste to aj videli. Myslíte si, že ten dotyčný by vám dal 150 eur? Myslíte si, že naozaj tých 150 eur by ste tak získali? A bolo by to rovnako jednoduché ako tu. Rovnako jednoduché. €150 za jednu správnu odpoveď. Sama ako prst. Ale ani prst nie je sám. Má ešte ďalšie 4. Jeden rozdiel, priatelia, jeden rozdiel. Skúste mi to povedať, nemáme už veľa času. Si nás zapli, už nás sledujete. Bojujte. Bojujte ako tiger.
táto výhra tu na vás čaká. Ja som sa rozhodla, že si ju domov veru neodnesiem. Radšej vám ju tu nechám. A teda pokiaľ ju vyhráte, pokiaľ ju získate, tak ja budem len veľmi, veľmi rada. Musí odísť táto výhra. Musí. Dnes ráno. Pretože to nie je ťažké. Je to veľmi jednoduché. 150 eur. Jeden telefonát vás to stojí nič viac. Pár sekúnd z vášho života, ktorý možno by bol aj tak dnes nudný, pretože by ste sa nikam nechystali alebo nikam nechcete ísť. Chcete byť doma, chcete si oddychnúť. Možno niektorí by chceli spať až do obeda, ale proste sa vám nedalo. Možno bývate na takom mieste, kde jednoducho sa nedá spať kvôli električke. Je to možno nejaká rušná ulica. Alebo sa vám nedalo spať, lebo ste si spomenuli na to, že už je sobota a vy ste zabudli niečo zaplatiť. A teraz, keďže ide víkend, tak už to ani nebudete vedieť a budete mať z toho možno nejaký menší problém. Takže naozaj vám nezávidím. Ponúkam vám riešenie, takže neberte to naozaj vzlom, ponúkam vám riešenie. Tým riešením je týchto 150 eur, ktoré môžete vyhrať. Môžete ich vyhrať práve teraz. Takže skúste mi predsa len z posledných síl, teraz ste sa zobudili. A už máte posledné sily. Neviete náhodou, čím to môže byť. Čo asi nerobíte správne. Niečo určite. Každopádne máme posledné minúty a ja tu na vás čakám. Posledné minútky. Jeden jediný rozdiel, hľadáme. Jeden jediný rozdiel. Kde by sa mohol nachádzať? Ste ho už určite našli. Ja ho nehľadám. Je to vaša úloha. Je to vaša úloha, aby ste mi tam ten rozdiel našli medzi tými dvomi obrázkami. Takže sa naozaj posnažte. Posledné minútky. Ak sa nespamätáte včas, tak bude koniec programu. Takže si to rozmyslite. Áno alebo nie. Poviete mi odpoveď alebo nie. Budem sa rozprávať s niekým iným alebo s vami. Stane sa niečo v tejto chvíli. Stalo sa len to, že sa nám blíži koniec programu, priatelia. Koniec programu. Čakám tu na výhercu. Čakám na výhercu.
eur. Koniec programu. Koniec programu, priatelia. Čakám tu na vás. Naozaj tu musíte byť. No, neviem, čo vám mám ešte povedať k tomu. Myslím si, že toto nie je príliš záživná relácia momentálne, keďže som tu bez vás, bez divákov. Tak bohužiaľ aj takéto dni sú. Aj takéto dni. €150. Čakám tu na jedného z vás. Dúfam, že trošku o chvíľočku zrýchlime, pretože takto to ďalej nejde. Ja tu budem potrebovať počuť výhercu. Sama nedokážem. Sama to nedokážem. Nikto nereaguje. (900 712 812). Koniec programu, priatelia. Je to také jednoduché. Len sa pozriete na tie dva obrázky. Pozrite sa na tie dva obrázky. Musíte mať dobrý zrak. Mali by ste mať takisto aj väčšiu obrazovku, pretože by vám to pomohlo. Veľmi by vám to pomohlo, okrem toho, pokiaľ používate nejaké okuliare, ja neviem, na čítanie, alebo no, neviem, či práve na čítanie, ale nejaké okuliare, tak určite aj tie by vám mohli pomôcť. Možno to tam uvidíte oveľa lepšie. Musíte to tam vidieť. Musíte to tam vidieť. Jeden rozdiel, nič viac. Jeden jediný. Jedného jediného z vás tu potrebujem počuť a konečne tu máme časomieru. Takže máme tu 3-minútovú časomieru. Ja mám ten dojem, že je prvá a posledná. Takže môžeme si už štartovať. 3, 2, 1, štart. Konečne sa nám spustila časomiera, priatelia. Nie preto, že by som tu chcela ukončiť program. V žiadnom prípade nie preto. Ten program sa ukončí aj sám. Ja k tomu nie som vôbec potrebná. Ale preto, aby ste si uvedomili, aby ste to videli pred vašimi očami, že teraz už naozaj tu musíte byť. Že teraz už máte posledný čas. Posledný čas vám dávam a na to, aby ste mi povedali ten jeden rozdiel, ktorý máte pre mňa už prichystaný. Kto je pripravený mi ho povedať? Kto je pripravený byť bohatší o 150 eur? Kto chce byť naozaj bohatší? Nech mi teraz rýchlo zatelefonuje 0900 712 812. Ponáhľajte sa, lebo čas vám beží. Naozaj čas sa kráti. Je ho veľmi málo. 2 minútky máte ešte do konca časomiery. Kto mi ešte dokáže počas 2 minút zavolať? Niekoho rozhodne potrebujem počuť, že len jeden rozdiel mi stačí, priatelia. Jeden jediný rozdiel a všetko, čo tu vidíte, bude vaše. Všetko toto, čo tu mám v ruke, môže patriť už čoskoro vám. Niekto to musí vedieť. Niekto to rozhodne musí vedieť. Potom budeme mať koniec programu. Potom tento program ukončíme, budem sa musieť s vami rozlúčiť a vy si pôjdete svojou cestou a ja si pôjdem takisto svojou cestou. Takže, ale bez výhercu rozhodne toto nechcem absolvovať. Takže jedného výhercu tu potrebujem mať. Jedného z vás. Poďme na to. Ešte minútka a 15 sekúnd. Toto je pre vás. Tento čas, posledný čas, naozaj posledná časomiera. Nebudem vám viacej dávať, pretože myslím si, že som čakala
strašne dlho sme tu mali pomalú hudbu, strašne dlho sme sa tu opúšťali a snažili sme sa síce nájsť ten rozdiel, ale napriek tomu nikto sa nesnažil mi ho aj zatelefonovať. Nikto sa nesnažil mi ho povedať a získať 150 eur za pár sekúnd, priatelia. No tak teraz máme ešte posledných pár sekúnd, naozaj posledných, už iba 30, 150 eur. 150 eur, priatelia. Poďme na to. Ideme na to. Čakám tu na svojho volajúceho. Teraz musíte telefonovať. Teraz vás tu chcem počuť. 15 sekúnd. Dávajte si pozor. 10 sekúnd. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 150 eur, priatelia. Haló, dobré ránko. Dobré ránko. Dobré ránko. Koho máme na linke? Martin Galfi pri telefóne. Aká je vaša odpoveď? Má hrubší opätok. Opätok. Perfektne. Získavate 150 eur. Ja vám gratulujem, takže predsa nakoniec som sa dočkala správnej odpovede. Dočkala som sa výhercu. Tak. Som veľmi rada. Super, tešíte sa? Ďakujem, áno, strašne. Dobre, tak ja vám to prajem. Tak si to užite. Ja sa s vami teda pomaličky budem musieť rozlúčiť a myslím si, že boli ste dobrí, aj keď to bolo pomalé, ale teraz sa s vami lúčim a zajtra ráno sa vidíme opäť. Dovidenia, majte sa.